Dobré ráno. Dobré ráno, tak ideme na to. Počkaj. Dobré ráno. Zdravím všetkých. Vítajte v mojej kancelárii tu v Bruseli. Poďme sa ale ďalej pozrieť, že čo máme presne oproti na chodbe. No, takže toto je naša chodba. Nachádzame sa na treťom poschodí. Tam vzadu, tam sú kancelárie Luboša Blahu, tu má kancelárie Erik Kaliňák, tuto vedľa Monika Beňová a ďalej je Katka Nevedalová. Tu máme také spoločné miestnosti, ktoré budeme môcť používať, keď konečne už budú zavedené do systému a prenajímať si. Táto je taká malilinka, ale vyzerá byť celkom fajn a človek by si tu mohol natáčať aj videá nejaké, ja neviem, týždenný nejaký, buď denník poslanca, alebo poprípade naživo vysielať a vy sa môžete pýtať. Ešte uvidíme, pretože tieto miestnosti, ako vidíte, sú s kľúčom, tak uvidíme, že čo a ako sa budú dať prenajať. Toto je trošičku väčšia miestnosť a to sme sa už dohadovali s pánom Ondřejom Dostalom, že na budúce, keď budeme natáčať, tak možno odtiaľto. Tu sa dajú dať kvalitne statívy, vieme sa tu obaja posadiť, poprípade mať tu aj laptop, cez ktorý potom budeme vysielať. Táto miestnosť je zrkadlová k tejto. No a tu je kuchynka. Ešte neviem, akým spôsobom tu budú buď už veci, alebo poháre, pretože každý jeden poslanec si za svoju vlastnú kanceláriu zariaduje tak, ako chce a ako uzná za vhodné a čo tam všetko chce mať. Takže to, čo tu bude asi s najväčšou pravdepodobnosťou pre meetingy, ktoré sa asi budú konať v tejto miestnosti, ktorá sa bude dať aj pomocou tohto displeja nejakým spôsobom otvoriť alebo prenajať. Uvidíme, že či sa rozsvieti svetlo, lebo zjavne to zatiaľ vyzerá, že ani moc nie. Neviem, kde je svetlo v tejto miestnosti. Ale vyzerá byť veľmi fajn a uvidíme, že ako a kedy sa v nej stretneme aj my všetci poslanci Smeru a plus pán Ondruš teda za Hlas. No, tak na dnes z Bruselu toľko. Toto je taký ten ako keby posledný pracovný deň, kedy poslanci by mali byť v práci, mali by vyvíjať nejakú činnosť, minimálne sa učiť rokovací poriadok. Samozrejme sú kolegovia, ktorí to určite už 100% ovládajú a tí sa to učiť nemusia, tým závidím, ale ja si ho potrebujem ešte pozrieť. Zároveň si pozerám aj správu Európskej komisie o stave právneho štátu za rok 2023, ktorá je celkom zaujímavá. A som veľmi zvedavá, čo všetko tam je napísané, pretože tá konferencia, ktorá mala byť, ktorej sa mali zúčastniť aj členovia súdnej rady, aj advokáti, pán Erik Magál a dokonca aj pán Martin Rybár, za účasti slovenského, teda zastúpenia Európskej komisie na Slovensku bola zrušená. Ja neviem, z technických príčin, takže s najväčšou pravdepodobnosťou asi ten hotel, kde sa to malo konať, vyhorel. Teda myslím technicky tie siete a všetky tie drátiky, pretože inak sa neviem predstaviť, prečo by tí ľudia, ktorí majú dostatočné množstvo argumentov, nevedeli ísť do nejakej diskusie s týmito advokátmi plus členmi súdnej rady. Kto nepochopil, tak toto bol sarkazmus. Je totiž to hanebné písať také správy a nevedieť si ich obhájiť proti právnikom. Takže zatiaľ z Bruselu toľko. Uvidíme sa určite 100% najbližšie na 80. výročí, teda na oslavách 80. výročia SMP 29.8. A potom sa začína parlamentný týždeň 2. septembra tu v Bruseli. Budú delegácie a výbory, k tým si povieme viac na budúce. A 3. septembrový týždeň máme veľkú plenárku, čo chystáme s kolegami také spoločné vyjadrenie, že čo všetko sa bude na tej plenárke prijímať, pretože už opätovne som videla nejaké fantastické vyjadrenia toho a dôkazy o tom, že členovia Smeru a pán Ondruš za Hlas, že sme hlasovali za pomoc Ukrajine.
No, odkazujem týmto fantastickým expertom na právo Európskej únie, že je rozdiel, keď hlasujete za pozmeňovák, ktorý dokonca navrhujú patrioti, a je rozdiel, keď hlasujete alebo nehlasujete, alebo teda hlasujete za alebo proti celej rezolúcii. Naštudujete si to, páni experti, ktorí to takto vydávate, pretože my veľmi, veľmi dobre vieme, za čo sme hlasovali a za čo nie. A môžem vám garantovať, že všetci sme hlasovali proti tej rezolúcii, ale väčšinou tie pozmeňováky sme podporili. Takže na dnes toľko a vidíme sa na Slovensku. Majte sa pekne.